Veľmi častá otázka u ľudí s rakovinkou na mňa je, okrem liečby energiami, kryštálmi, akýmkoľvek spôsobom, čo dnes ľudia mylne nazývajú alternatívnou, pretože to není alternatívna liečba, to je pôvodná liečba. Energiami, prikladaním rúk, kryštálmi, čímkoľvek, čo není chemikália. To je pôvodná, prapôvodná liečba a pomoc ľuďom. Chemikálie nemajú viac než 100-120 rokov. Volajme ich Rockefellerská liečba, farmaceutická liečba. A to nehodnotím, nesúdim a nekritizujem, je to fakt. Takže často odoznieje otázka, mám to riešiť aj chemoterapiou? Mám to riešiť aj operáciou? Mám to riešiť aj ožarovaním? Čiže tým, čím mi môže školská medicína pomôcť, Rockefellerská medicína pomôcť, tým, čo učia ľudí na lekárskych a farmaceutických fakultách, mám urobiť aj to? Je tu niekoľko faktorov a vždy im poviem niekoľko bodov, ktoré teraz poviem aj vám. Za prvé, každý z vás má svoj program duše. Čiže ak ste si privolali rakovinku z rôzneho dôvodu, môže byť karmická z minulých životov, môže byť z toho, čo ste zažívali a zažívate v tomto živote. Môže byť, že nejaká osoba na ulici za 5 eur vám to vyveštila, že budete mať 30-ke rakovinu prsníka. Vy tomu uveríte a možno to nemuselo byť, ale privolali ste si to, pretože ste na to mysleli celý čas. Môže byť, že uverili, že keďže vaša mamka a babka ju mali, tak ju zákonite musíte mať aj vy. No a tu je to, že zákonite nič nemusí byť. Lebo zákony, nariadenia, príkazy, doporučenia tu nie sú na to, aby ste ich dodržiavali. Pozor, nevyvolávam touto vetou revolúciu. Počúvajte ďalej. Zákony, nariadenia, príkazy, doporučenia sú tu preto, aby ste pochopili, na čo sú tu, a pochopením cez vlastnú múdrosť ich chceli dodržiavať, ale nie museli. Nechytajte ma za slovo, nehovorím to o tom, že ak zákon zakazuje zabíjať, tak vy pochopíte, že vám to bude robiť dobre a tým pádom s radosťou budete zabíjať. No. Nejdeme do anarchie. Len do slobodného rozhodnutia, slobodnej duše a slobodného konania. Ale vráťme sa k rakovinke. Čiže nič nie je zákonité v duchovnom svete a predsa je tým, na čo myslíte celý čas, čo si privolávate celý čas, ako sa staviate k životným situáciám celý čas, kým ste v telách a takzvane žijete. A vráťme sa k otázke, mám popri chemoterapii, ožare, operácii obracať sa aj na fyzioterapeutov, akupunkturistov, akupresuristov, liečiteľov a takzvanej alternatívnej možnosti? Alebo popri alternatívnej možnosti som chrabrý, statočný, chrabrá, statočná a odmietnem Rockefellerovské spôsoby liečenia. Tu sa nedá paušalizovať. Neexistuje v tomto zmysle slova genetika, štatistiky. A môžete vy na internete vyhľadávať názory ľudí a budete mať
10 tisíc rôznych názorov na tú istú rakovinku, ktorú máte vy. Ale prvý bod, urobte všetko preto, aby ste si jeden deň nevyčítali, že keby som išla aj na chemo, možno by som neumírala. 2. Urobte všetko preto, aby vaši blízky, ktorí vás majú naozaj radi a nielen sa na to hrajú, lebo vás viaže papierové príbuzenstvo, prípadne sňatok, prípadne iné príbuzenské vzťahy. Mimochodom, príbuzenské papiere ešte neznamená, že ste ozajstná rodina. V ozajstnej rodine sú city. V ozajstnej rodine je súdržnosť. V ozajstnej rodine máte istotu, že stoja pri vás v každej životnej situácii, podporia vás v každej životnej situácii, ale od príbuzných nesmiete, nemôžete, nemali by ste čakať rozhodnutie za vás, pretože vás tak veľmi milujú, ak vás tak veľmi milujú, že ich zväzuje ten strach. Nemôžu, nesmú sa rozhodnúť miesto vás za vás, lebo nebudú objektívni. Zväzuje ich strach, aby o vás neprišli. Ten strach im bráni rozhodnúť sa objektívne a prípadne vám poradiť objektívne, ale kvôli sebe, aj kvôli príbuzným a ozajstnej rodine a svojim blízkym a ozajstným priateľom, by ste mali urobiť všetko preto, aby im nebolo ľúto, že keby ste išli ešte aj na chemo, aj na ožar, aj na operáciu, možno by ste teraz neumierali. 3. Urobte všetko preto, čo prospeje vašej psychike. Príklad. Zistia vám myom v maternici, keď hovoríme o ženách, alebo len vysoké PSA a zväčšenie prostaty. A vy naťukáte na internete, že toto je tzv. Prekanceróza, čiže stav pred rakovinkou, môže sa z toho zvrhnúť rakovinka. A budete na to myslieť vodne v noci, nedokážete si už vychutnať jedlo, príbuzných, rodinu, krásne, milostné vzťahy, lebo táto myšlienka, tieto city strachu, čo ak za 3 mesiace sa to zvrhne a za ďalšie 3 mesiace už aj opúšťam telo, umieram a už si predstavujete, aké texty a slova odoznejú na vašom pohrebe. Takže ak vám to psychoemocionálne pomôže, že chirurg odstráni ten myom, odstráni tú prostatu predtým, než vám niekto odoberie biopsiu a povie áno, je to zhubné, ak vám pomôže psychoemocionálne vidieť čierne na bielom, už to není vo vašom tele. Tak to urobte. Nemuseli by ste, keby ste neuverili štatistikám a rôznym článkom o tom, že z 10 tisíc ľudí u 8 tisíc sa to zvrhlo. Lebo vy nie ste ani genetika, ani štatistika. Jednoducho, proste sa to na vás nevzťahuje. Vy si môžete naprogramovať, naplánovať a nahovoriť aj to, že sa to zvrhne vzhubné, ale aj to, že sa to vstrebe a zmizne to. Vždy sa rozhodujete vy. A vždy to usmerňuje váš program duše, vaša psychika, vaše emócie, vaše slova a to, na čo myslíte a čo vyslovíte celý ten deň, prípadne aj v noci, keď neviete spať. Je to to isté ako očkovanie, alebo hociaká chemická látka, ktorú vy voláte liek. Vždy to bude mať žiaduce účinky a nežiaduce účinky, totiž vedľajšie účinky, to je volovina. To neexistuje. Tá chemikália nejak účinkuje vždy. A
ani vedľajšie účinky nie sú vedľajšie, to sú účinky, ktoré neboli chcené, čiže sú nežiaduce. Ale ak vy sa rozhodnete pre chemo alebo ožar a nebudete surfovať po internete a hľadať nežiaduce účinky týchto látok a úkonov, ale poviete si, než tam pôjdete, mne to prospeje. Mne to tú rakovinku proste zmenší a odstráni. Stane sa to. Viete prečo? Už aj Einstein vás učil, že všetko sú vibrácie a všetko je energia. Aj vaše myšlienky a hlavne vaše city. Takže aj chemikáliu, ako je chemoterapia, ako je hormonálna liečba, ako je očkovanie, ako sú surové chemické lieky, pri ktorých sa naozaj opisuje veľa nežiaducich účinkov, vy čiastočne môžete vylepšiť tým, že tomu požehnáte. A že k tomu pristupujete tak, všetko mi slúži. Ak máte cieľ prežiť túto diagnózu, a ak je to váš jediný cieľ, tak potom si môžete povedať, všetko, čo sa deje, hoci je to rozvod, hoci je to hádka v rodine, hoci je to obálka s dvomi červenými čiarami, čiže nejaká úradná, vládna, mi slúži. Všetko, čo sa deje, odteraz slúži tomu, aby som prežila túto diagnózu. A keďže všetko sú vibrácie, tak vy vylepšíte tú strašnú chemikáliu, čo vy voláte chemoterapia, alebo úkon, čo vy voláte ožar, alebo úkon, čo vy voláte operácia, pri ktorej vás uspia a budú do vás pchať ďalšie chemikálie. Rozumiete mi trošku? Všetko vám proste slúži, ak ste sa už preto rozhodli. A všetko môže slúžiť proti vám a ukončí váš pobyt na tejto planéte Zem v týchto telách a k tomu a priori, čiže základne, ešte než tam idete, prisúdite city, toto ma zabije určite, čítala som v knihách a na internete, že chemoterapia ešte nikomu nepomohla prežiť. Naopak, umierajú skôr, lebo im to zničí imunitu. Rozumiete mi trošku? Vy sa rozhodujete, čo vám slúži a čo je proti vám. Nikto iný. A vždy urobte všetko preto, aby ste dosiahli svoj cieľ, ak nejaký máte. Ak ste už sklamaní životom, svojimi príbehmi, svojimi situáciami, svojou životnou situáciou, nech už ide o čokoľvek. A ak ste už tak unavení, že nechcete byť na tejto planete Zem v týchto telách, aj to ste si vyspôsobili. Nie okolnosti, nie situácie a nie ľudia, ktorých z toho obviňujete. Ak ste to vyspôsobili, môžete to odspôsobiť, ak sa tak rozhodnete. A môžete to aj vzdať, ak sa tak rozhodnete a opustiť telo a ísť do svetla. Ale vždy, stále, bez rozdielu, bez výnimky, to budete vy, kto sa rozhodne, čo podnikne v tejto konkrétnej situácii ďalej s vlastným životom. A je jedno, o akú diagnózu ide, alebo akú životnú situáciu ide. Môže ísť o rozvod, o rozpad vzťahu. Môže ísť o úprimnosť k človeku, s ktorým ste strávili určitý čas, ale už vás nepriťahuje ani svojim výzorom, ani sexuálne, ničím. Už medzi vami není súlad.
už medzi vami není ani základná úcta. Lebo nemusíte vychádzať s každým, ani nebudete. Je tu aj tma a je tu aj svetlo. Je tu aj zúrivosť a je tu aj radosť. Je tu aj smútok a je tu aj potešenie. Sú tu aj také prejavy duší cez ľudí, cez tela, emócie, slova a sú tu aj onaké. Ale základná úcta voči niekomu, s kým ste prežili určitý čas, možno to bola jednonočná záležitosť, niekoľko hodinová záležitosť, týždňová, dvojtýždňová, až po 60-ročné spolužitie s niekým. Je jedno, aký ste strávili spolu čas, pretože čas neexistuje. Vy si ho vytvárate. Vždy ide o intenzitu prežitých citov, ktoré môžu pominúť z rôznych dôvodov a tiež neobvinujeme toho druhého, ak to pominulo. Ale základná úcta k tej duši, ktorá je v tom človeku ešte stále, by mala byť. A ak ste mali tzv. Vedľajšiu aktivitu popri tzv. Partnerskom vzťahu, lebo v ozajstnom partnerskom, kde ešte väčšinou je súlad, je vzájomná úcta, je vzájomné porozumenie, normálny, zrelý, dospelý človek nebude túžiť po vedľajšej aktivite. A v tomto zmysle slova nevera a hriech neexistuje. Vy nemáte ku komu byť neverný, alebo voči niekomu nemôžete byť neverný, lebo práve, že ste boli verní sebe. Ak ste zistili, že už s tou osobou nemáte nič spoločné, naopak, stali ste sa nepriateľmi. Nemôžete vychádzať vždy s každým. Ale ešte raz, základná úcta voči tej duši, voči stvoriteľovi v tom človeku a voči stvoriteľovi k vám by mala byť zachovaná. A čestnosť, otvorenosť a tzv. Láska všeobsiahla. Nehovoríme o tom, že fyzická láska už vyprchala. Ale všeobsiahla láska. V tom človeku je duša, ktorá je z jednej skupiny duší ako ja. Čiže sme jedno. Neexistuje tzv. Paušál, ktorý vám vnucujú v časopisoch ženských a mužských zatlkať, zatlkať, zatlkať. Máte vedľajšiu aktivitu. Ste zamilovaní už do niekoho iného. Partnerovi zatlkať, nepriznať sa. To je čistá volovina a neúcta. Vy cíťte a nacíťte, kedy zatlkať, kedy pozrieť do očí a úprimne povedať: ďakujem ti za všetko, čo som pri tebe zažil a zažil. Obidvaja v tom máme svoj podiel, nielen ja, nielen ty. A vyprchali tie city, ktoré ma pri tebe držali. Nebola som neverná, ani ty neverný. Sme verní plánu svojej duše. Nemôžeme si vyčítať navzájom nič a nemali by sme si. Ale individuálne vy nacíte vždy, kedy povedať a kedy zatlkať. A dokedy povedať a dokedy zatlkať. Už len v mene základnej úcty k stvoriteľovi v tom človeku. A viete už z mojich iných prednášok, čo je správne. Správne je to, čo nešíri už utrpenie, ale vyrieši to tak, aby bolo čo najmenej utrpenia. A ak kdokoľvek z vás sa cíti po takomto priznaní podvedený, urazený, ublížený, ponížený,
Mal by byť úprimný sám ku sebe. Alebo sama ku sebe. Moje pocity pochádzajú z čistej lásky k tejto osobe. Možno som ešte stále zamilovaný do nej alebo zamilovaná do neho a bolí ma tento náhly rozchod, rozpad vzťahu. Ale ak tá osoba je zamilovaná už do niekoho iného a je šťastná, spokojná, vyrovnaná, viac než pri mne, ctím, vážim a milujem ju natoľko, že jej poviem, možno ma to v tejto chvíli bolí a je ťažké ťa nechať odísť, ale vážim si ťa, ctím a milujem natoľko, že chcem tvoje najväčšie dobro a spokojnosť. A ak to už není vedľa mňa a so mnou, tak ti ďakujem za všetko, čo sme spolu zažili. Odpusť mi za všetko, čo spôsobil rozpad tohoto vzťahu a ja ti tiež odpúšťam za všetko, čo spôsobil rozpad tohoto vzťahu. A nech medzi nami ostane základná úcta a všeobsiahla láska. Choď tam, kde ti bude lepšie. Ak to takto nemôže fungovať, lebo to nemôžete povedať, zamyslite sa nad tým úprimne, nie ku mne, k sebe buďte úprimní, či to, čo zažívate, je naozaj láska. Alebo len majetníctvo, ješitnosť, frustrácia z toho, ako si niekto mohol dovoliť niekoho ako vás kvôli hocikomu, kvôli hocičomu opustiť. Veď vy vlastníte toho druhého. Vy ste jeho vlastníkom alebo jej. Ona je váš majetok. Čo má toto znamenať? Uráža vás to, ubližuje vám to. Je to naozaj bolesť zo zamilovanosti a opustenia? Alebo je to veľmi blízky pocit, zúrivosť, hnev z odmietnutia a z toho, že niekto si to dovolil vám urobiť? Lebo toto s láskou ani stvoriteľom nemá nič spoločného. Ako súvisia tieto dve témy? Začali sme tým, že vám konečne poviem verejne, čo hovorím vám v ordinácii ľuďom, ktorí sa nevedia rozhodnúť pri rakovinke alebo inej ťažkej diagnóze, či aj Rockefellerská medicína školská, alebo len energetická liečba a duchovná a duševná a meridiánová a čakrová a akokoľvek to budete volať, stále to je prapôvodná, ozajstná pomoc človeku od človeka. Ako to súvisí? No tak, že v ordinácii vidím tisíce prípadov takýchto vzťahov. A vidím aj to, kam to vedie, keď medzi ľuďmi není vzájomná úcta a česť. A sú schopní kvôli rôznym dôvodom, väčšinou finančným a majetkovým, lebo nechcú prísť o polovicu majetku, spolu nažívať a buď priznať, že majú vedľajšiu aktivitu a nech sa ten druhý s tým vyrovná, alebo ten druhý už to jasne vie, lebo lezie do telefónu toho druhého a sú tam SMS-ky a sú tam rôzne dôkazy, konverzácie tej osoby s inou osobou, tou treťou, volajme to tak, a predsa zatlkajú. Neexistuje univerzálny návod, všeobecný, zo ženských a mužských magazínov, čo sa má robiť v tej chvíli. Ani univerzálny návod pri rakovinke, či vás naozaj zachráni chemoterapia alebo liečiteľ, alebo chemoterapia a liečiteľ,
A či tá rakovinka sa naozaj strebe a zmizne a budete žiť ďalej. Roky ešte šťastný, veselý a vyrovnaný. Také niečo proste není. Je to plán duše, ktorý vám opakujem už roky, že treba naplniť. A je to správne naviazanie kontaktu a správna komunikácia. A stále je to úcta človeka k človeku, ktorý nebude zámerne ubližovať tomu druhému. Prípadne ten druhý to nebude brať ako ublíženie a ak naozaj miluje toho druhého, tak bude medzi nimi otvorenosť, úprimnosť a povedia si, doprajem ti to najlepšie, aby si bola najšťastnejšia, najšťastnejší. A ak to nie som ja, nijak ti nebudem brániť v tom, aby si splnil plán svojej duše. Ani tým, že ťa budem nútiť žiť pri mne, ani tým, že ti budem kontrolovať ďalej mobil, či napriek nášmu rozhovoru ešte komunikuješ s tou tretou osobou. Ani tým, že budem platiť detektívov, aby ťa odfotili, či napriek nášmu rozhovoru stále ešte udržiavate kontakt. Ani tým, že ťa budem nútiť ísť na chemoterapiu, lebo ja si myslím, že je to najlepšie pre teba. Ani tým, že ťa budem nútiť sa zaočkovať, lebo ja si myslím, že je to najlepšie pre celé ľudstvo. Lebo nie je. Ani jedno z týchto prípadov nie je najlepšie pre celé ľudstvo. Lebo ľudstvo neexistuje. Existuje skupina duší, ktorá sa sem prišla vyvíjať a existujú správne riešenia pre každú jednu inkarnovanú dušu v ľudskom tele. A preto vám pripomínam, slobodná vôľa, slobodné rozhodnutie, ale hlavne správne rozhodnutia vám nielen môžu dať, ale aj dajú fyzické, psychoemocionálne aj mentálne zdravie. To vám prajem zo srdca a zo všetkých mojich orgánov, lebo vás mám radšej, než si myslíte.